Drahí televízni diváci, v našej relácii Spojení oceánom vám ponúkame rôzne chute a rôzne obrazy Ameriky. Dnes sa prechádzame v oblasti, kde je plno malých krásnych domčekov. Volá sa to LaGrange Park, je to neďaleko Chicaga a vedľa mňa kráča Mária Lukasová. Vítajte. Ďakujem, Anetka. Prechádzame sa v oblasti, kde momentálne žijete, ale predtým ste žili dlhé roky na Slovensku. Vráťme sa tam, vráťme sa k vášmu detstvu. Odkiaľ pochádzate? Pochádzam z veľmi malej dedinky pri Kežmarku. Tam som sa narodila, vyrastla som. Mala som 5 súrodencov, 3 staršie sestry a 2 mladších súrodencov. Moji bratia ako vzácnosť, dvojčatá, rovnaké ako podobné jeden druhému. Žili sme v malom dome, v skromnom, ale plnom dome lásky a vzájomnej úcty medzi nami, súrodencami a taktiež medzi rodičmi. To je krásne svedectvo hneď na začiatok. Ako ešte si spomínate na detstvo? No nebolo to také bohaté, aké je teraz, aké deti majú teraz, to sme si ani možno vo sne neuvedomili, že ako to je, ale jasné, že bolo to milé, mali sme všetko, čo sme mali mať. Nechodili sme ani otrhaní, ani hladní. O to sa stále naši rodičia s nami pre nás vedeli, ako zabezpečiť. Mamka bola s nami doma a otecko pracoval. Bol vyučený kováč, ešte s výučným listom po maďarsky v tom čase. Žiaľ Bohu, sú už všetci po smrti, aj moje 2 sestry už zomreli na Slovensku, kým som ja tu v Amerike, takže trošku sa tá rodina zúžila. Čo ste si najviac vážili možno na mamičke a oteckovi? No, hlavne tú aktivitu, aj čo sa týka po náboženskej stránke. Snažili sa nás dobre vychovať, urobiť z nás dobrých, poctivých ľudí, čo sa im, myslím, podarilo. A hlavne, akože chceli nám dať štúdia všetkým. Všetci sme vlastne zmaturovali, máme ako školy. Moje 2 sestry, jedna mala obchodnú akadémiu, druhá bola učiteľkou a takisto si urobila po páde komunizmu nejakú tú školu, čo sa týka na Bohosloveckej fakulte v Spišskom Podhradí a potom vyučovala náboženstvo. No a ďalšia sestra sa dala na ekonomický smer, bola ako na riaditeľstve spojov, pracovala celý život a moji 2 bratia strojní zámočníci. Čiže napriek tomu, že boli ťažké časy, ako ste povedali, že rodičia sa postarali o to, aby ste aj študovali, aby ste sa uchytili v živote? No, bolo to ťažké, pretože ja som bola na internáte v Košiciach. Bola som na strednej priemyselnej škole stavebnej a zememeradskej 4 roky, no na vtedajšie časy. Bolo to dosť peňazí, bolo to vyše 400 za internát, cesta domov, ale našťastie moja najstaršia sestra už v tom čase pracovala a ona ma veľmi, veľmi podporovala, čo sa týka aj finančne. Takže nebolo to nejaký super duper prepich, ale bolo to ako na úroveň ľudskú. A na mladosť si ako spomínate? Na mladosť. 4 roky v škole, veľmi pekné. Bývali sme 6 na izbe, prvé 2 roky dievčata, ale mali sme veľmi, veľmi dobrý vzťah a tie vzťahy sme si vlastne udržali až do teraz. Mám jednu spolužiačku, teda aj spolubývajúcu, ktorá žije v nedalekom Whitingu, tu v Indiane. Takže sme tu vlastne 2 a v lani sme mali stretnutie zo školy a vlastne sme boli veľmi prekvapení, lebo sa nás zišlo vyše 30 striedy. Niektorí sú už jasné, že po smrti spolužiaci, ale bolo to nádherné. Ako ste stretli vášho manžela? Mojho manžela som stretla celkom náhodou. Vlastne sa narodil v susednej obci, vzdialenej od mojej 4 kilometre, ale ja som ho vlastne nepoznala možno do mojej 20-ky. A jednak, že som bola v škole, nebola som doma. A potom vlastne, keď sme išli raz, celá partia zo silvestrovskej zábavy, zastavili sme sa v ich dedine, tam bola tiež zábava, že sa zohrieme, lebo bola strašná zima.
A jasne, vtedy bolo v mode mini, kolena boli omrznuté, tak vlastne vzal ma tancovať. No a potom ako prišiel navštíviť, začali sme sa priateliť a vlastne naše manželstvo sa utvrdilo tým, že sme ako tajne spolu chodili a raz ma viezol domov na motorke a zabili sme jelenia. A tým naše vzťahy sa dostali najavo. Jelen vás prezradil? A ja som vtedy už mala možno 22 rokov a mala som z toho blbý pocit, že ako to poviem mojim rodičom, že na tej motorke som bola ja. Tak ste sa im museli priznať napokon. Napokon som sa priznala a vyústilo to k našemu zasnúbeniu a svadbe. A momentálne sme 43 rokov spolu a je to OK. Máme krásne 2 decká, pekné vnúčatá, z ktorých sa tešíme. Čiže taký dobrý život. Kde ste začali žiť manželský život? Ešte ste boli na Slovensku? Áno, boli sme na Slovensku a vlastne sme nemali ani svoje bývanie. Keď sme sa zobrali, tak sme bývali u mojich rodičov a keď moja dcerka mala 1 rok, tak sme dostali byt v Kežmarku, tam sme sa presťahovali, tam som mala prácu. No a tam sme proste žili. Žili sme takto, že manžel stále bol preč za robotou. A ja som mala prácu v Kežmarku, ja som väčšinou bola s tými deťmi a manžel bol ten, ktorý sa staral zase po tej finančnej stránke rodinu zabezpečiť. Ale boli to časy, keď chodil na 3 týždne preč a viac ako týždeň bol doma, čiže proste bol to taký kolotoč. Muselo to byť asi aj náročné pre manželstvo. No, bolo to náročné, no ale pri dobrej vôli a pri duchovnom... Čiže vás podržala viera v tých časoch? Určite. No a čo vás dostalo do Ameriky? Ako ten príbeh pokračuje? No, môj príbeh, deti už boli skoro dospelé a manželova teta zomrela v Kanade, priviezli ju pochovať do Ameriky, teda do Poľska terajšieho. A prišli 2 synovia s ňou ako bratranci môjho manžela a jeden iba tak zo žartu, že daj tvoju adresu, dám do zlosovania na zelenú kartu, možno vyhraš. No a vyhral. To bolo v ktorom roku? Bolo to v roku 96. v auguste, keď prišli dokumenty z Ameriky a my sme boli v tom čase navštíviť našu dceru, ktorá bola v Londýne. A môj syn zo Slovenska volá, že nejaké papiere došli z Ameriky a že proste to bude asi zelená karta. No a aj bola, tak sme prišli domov, začali sme vybavovať veci okolo toho. No a vlastne sme vycestovali definitívne do Ameriky 10. októbra 96. Čo bola možno taká hlavná motivácia? Alebo váhali ste? Alebo vám to bolo jasné, že je tu zelená karta, ideme, je to príležitosť? Akože jednak to bola príležitosť, sľadom na to, že to bolo legálne. A vždy som si mohla uvedomiť, že však ja tu nemusím zostať, keď sa mi páčiť nebude. Prácu som mala dobrú doma. Vlastne mala som vybraté iba 3 mesiace neplateného voľna, no a tým pádom som si myslela, že kedykoľvek sa môžem vrátiť. Aj som sa vrátila v decembri domov na Vianoce a manžel zostal tu. No a pocit takej slobody by som povedala. Proste, že môžeme ísť, byť tu alebo ísť späť, že proste o nič nejde. A vy ste mi prezradili, keď sme sa predtým rozprávali, že pre manžela to bol sen, že on po Amerike túžil. Áno, odkedy ho poznám, to bolo jeho, pretože on je zarytý filmár. A proste všetky filmy, to on musí obkúkať, aj premietal niekedy filmy, keď bol mladý, ako v dedine, kde vyrastal. A on stále hovoril, že ja raz do tej Ameriky musím ísť a ja sa to musím na tú Ameriku pozrieť z reálneho pohľadu. No a tak sme sem prišli a sme tu. To je krásne, že ste išli za snom vášho muža, že ste vlastne išli spolu s ním. V dobrom aj v zlom, spoločne životom. Tak sme prisahali, tak to musíme nejak dodržať. No a naplnili sa očakávania manželové o Amerike? Aké to pre vás bolo, keď ste prišli? No, nebolo to ľahké, pretože jednak bola tá jazyková bariéra, jednak už sme neboli tí najmladší a jednak, že sme mali doma tie deti už
a vybudovali sme čerstvo dom, to sme museli opustiť, čiže proste všetky tie pozitíva museli ako ísť nabok a prísť sem. A začať od znovu, od nuly, v cudzej krajine, bez jazyka, bez známosti, bez rodiny, bez detí, ťažko. Takže veľmi náročný čas. Našli ste si hneď nejakú slovenskú komunitu alebo kostol? A hneď to nebolo, vzhľadom na to, že som sa vrátila domov, ako ešte v tom roku. A potom som prišla v januári 97, manžel tu bol. Manželovi ste chýbali, tak áno, sa vrátili. A neviem, či ja jemu, či od mňa. A hádam navzájom. Navzájom, ja. A po návrate sa vám podarilo teda nájsť tú komunitu? Po návrate sme sa snažili aspoň nájsť nejaký kostol, kde by boli slovenské omše. A dopatrali sme sa ku kostolu svätého Šimona, že tam sú slovenské omše, ale v tom čase, keď my sme prišli, tie omše boli 7:30 ráno. Pomerne skoro. A vzhľadom na to, že sme bývali možno hodinu 15 od kostola, tak viete si predstaviť, kedy trebalo ísť. A neboli sme pojazdní. Nemali sme auto, tak sme poprosili toho pána, u ktorého sme bývali, aby šiel s nami a on bol taký laskavý a šiel. Takže tam som vlastne prvý raz prišla na tú slovenskú omšu. Predtým sme chodili na poľské, že aspoň trošku človek rozumie. No a potom sme sa už snažili v budúcnosti prísť niekde tu dole, na juh a byť tu bližšie ku slovenskej komunite, ku svojim. Človek si to možno ani tak neuvedomuje, akú dôležitú úlohu zohráva tá materinská reč práve v tom duchovnom živote. Vy ste to asi prežili tak intenzívnejšie. To určite máte pravdu, lebo každá omša je tá istá. Ale tá vaša reč, tie vaše spevy, tie vaše piesne, žalmy a všetko a kázeň, to je proste niečo, čo človek v cudzom svete veľmi potrebuje. Aj keď je to raz do týždňa, hej, lebo sa nedá vzhľadom na diaľku, na vzdialenosť, ale dá to človeku veľa. Asi je to možno aj iné v zahraničí, že my na Slovensku chodíme možno viacerí čerpať do kostola a nemusíme vždy priložiť ruku k dielu a napriek tomu dostávame. Ale tu, keď chcete niečo mať, tak tú komunitu musíte budovať veľmi aktívne vy však. Áno, áno. Áno, musí sa to budovať, musí byť súdržnosť a hlavne musia tie generácie nájsť k sebe cestu. Proste uzhodnúť sa v rovnakom myslení a robiť niečo pre ďalších, ktorí sa trebárs tu rodia a chcú tu žiť. Zachovať i kultúru, i duchovno, i všetko. Vlastne tu kostol je miesto stretávania. Áno. Že nemáte len tak suseda hoci kde, že nezajdete vedľa do dvora a nemáte tam hneď slovenského blízkeho človeka a že ten kostol vás tak stmeľoval. Áno, to bolo miesto, kde sme sa stretli, lebo sme sa stretnúť chceli. Veľakrát sme mali posedenie pri káve po svätej omši. Jednotliví ľudia k sebe si nájdu cestu, čiže sa porozprávali chlapi, či o biznise, či o robote, či o niečom inom, hej, alebo nejaké informácie získali a bolo to dobre. Je to dobre. Odporúčam to každému, aby keď sa dostane do cudziny, hľadal tú komunitu. Ak dostal vieru doma, aby si ju zachoval a išiel do tej komunity, ktorá mu pomôže a dá mu. Lebo vlastne prácu manžel i vlastne ja som získala cez ten kostol, že sme začali byť aktívni, pomáhať pri všetkom, čo potrebovali, tak tým pádom sme sa aj mohli takto uplatniť, ako sme sa uplatnili. A manžel vlastne pracuje v jednej firme, odkedy sme proste od toho kostola dostali tú ponuku. Takže mnohí ľudia si možno myslia, že keď človek príde do Ameriky, tak všetko je jednoduché, všetko tu padá z neba, človek má hneď blahobyt. Je to tak? Nie je to tak. Musíte začínať vlastne od lyžičky, od vidličky, od hrnčeka, od všetkého. A ste vďačná každému, kto vám niečo môže dať, že vy ťažko zarobené peniaze nemusíte na to míňať, lebo to už máte. Takže ľudia sú tu, aj Američania, aby som povedala, veľmi, veľmi prajní. Veľmi. Ja mám veľmi dobré skúsenosti vo všetkom. Vo všetkom a hlavne v dôvere.
Takže to ako... Že máte pocit, že ľahšie dôverujú ľuďom, že sú takí otvorenejší možno? Myslím si, že áno, pretože neviem si predstaviť u nás, že by som nechala dom niekomu, že príde mi tam upratať a nič mi nespraví, alebo proste... A tu je to normálne bežné, že možno aj preto, že u nás nie tak ľahko všetko príde, že tá naša kúpna sila, alebo to, čo zarobíme a máme minút na niečo, že my si to viac vážime ako oni tu. Tu je to ako podľa mňa ľahšie prísť k niečomu. Človek, keď má zdravie a prácu, tak skutočne sa tu z nuly môžete dopracovať pekne. Pekne, že žijete si nie, že ako veľmi chudobný, ani veľmi bohatý, ale ľudský a dôstojne. A čo sa týka, keď hovoríme o tých Američanoch a vašej takej skúsenosti s nimi, čo sa týka jazyka, vy ste prišli s jazykovou bariérou, sú vtedy nápomocní, alebo sa na vás dívajú tak, že toto nie je domáci človek, jeho angličtina nie je dobrá. Akú máte vy skúsenosť? Moja skúsenosť je veľmi pozitívna, pretože všade, kde som pracovala, tak ma povzbudili. Dokonca mi niektorí našli školu, ako čo je bezplatná, že si zaplatím $30 za knižky a proste ten semester si môžem urobiť. Takže ja som sa rozhodla, keď som sem prišla, nebola som už najmladšia, jasné, ísť do tej školy a vlastne celý deň som pracovala, ráno od 6. do školy, do 9. 3-krát v týždni. Bolo to namáhavé, náročné, ale zvládla som to, postavila som sa na vlastné nohy a pracujem sama pre seba. Výborné. Ste spomínali, že odporúčate ľuďom, ktorí prídu do zahraničia, nájsť tú komunitu, nájsť slovenský kostol a neupustiť od viery. Myslíte si, že to pokušenie je veľké práve v zahraničí? Že majú ľudia tendenciu na tú vieru nejak tak zabudnúť, neudržať si ju? Myslím, že áno, po niektorí áno, pretože myslím, že tu viac zohráva tá hmota u ľudí. Že človek sa dostane viac možno do blahobytu a ako keby Pána Boha nepotreboval? Áno, áno. Práve v tom asi tá slovenská komunita môže byť nápomocná však? No určite, pretože človek už pri tom kostole stretne tých ľudí, ktorí proste myslia ako vy, cítia ako vy a nájdete si k ním dobrý vzťah a vôbec... No je to... Je to opora. Je to opora a veľká opora. Aj informácie sa vymenia. Keď niečo potrebujete pozháňať alebo niečo zabezpečiť, jeden druhého už vie mu poradiť, čo majú skúsenosti alebo známosti, keď sú tu dlhšie ako vy. Proste pomôžu. Čo by ste možno povedali, ako vplýva na manželský život to, že ste spolu odišli do cudzej krajiny? No určite je to plus, pretože to utuží v cudzej krajine viac jak doma. Doma je človek taký už akože osmelený a čo ja viem, ako by som to mohla povedať. Nie je to pre ňoho možno také náročné, nie je toľko nových situácií. Ale tu ste odkazaná jeden na druhého. A veľmi. Takže to... Manželstvo to utužuje. Môžem to povedať zo vlastnej skúsenosti, že ako je to k dobrému. Neodporúčala by som tu ísť do Ameriky mladým ľuďom a nechať rodinu doma. To ako tie peniaze za to nestoja. Pokiaľ si človek váži rodinu, tak je lepšie, keď sú spolu. Buď všetci, alebo nikto. Myslím si, že to je veľmi silný odkaz. Vám sa darí chodívať na Slovensko? Byť v kontakte s rodinou? Vďaka dobrej technológii sme v kontakte skoro so všetkými, aj s netierami, aj so synovcami, aj so súrodencami. Aj s rodičmi sme boli, pokiaľ ešte boli tu medzi nami. A my vlastne tým, že môžeme chodiť sem a tam. My sme prvých 6 rokov vlastne pol roka trávili v Amerike, pol roka na Slovensku. Takto sme si chodili. A bolo to dobré. Bolo to dobré. Ste mali zrazu paralelne 2 domovy? Áno. Čiže vnímate to, že toto už je aj váš domov? Určite. Určite po týchto rokoch, určite. A už človek, keď si nadobudne nejakú nehnuteľnosť, už vás to tak viaže, je to moje. To je rozdiel, keď niečo vynajímate, alebo keď niečo vlastníte.
už ten pocit je OK, je to moje, musím i zarobiť na to, i jasné, že to z neba nespadne, ani zadarmo to nikto nedá. Takže človek tu v pohode v 70-ke má ešte pôžičky, ale je to tu takýto život, takto tu ide. Tu máte ešte nejaké sny, ktoré by ste tu chceli dosiahnuť? Niečo, čo by ste chceli, aby sa vám podarilo? Môj sen je iba mať dobré zdravie, aspoň také ako doteraz, a vrátiť sa domov na Slovensko. Čiže plánujete sa vrátiť? Určite. Určite. Keď trávite aj s manželom čas v tej slovenskej komunite, prichádzajú stále aj noví ľudia? Máte nejaký zaujímavý príbeh? Áno, snaď by som spomenula to, že môj manžel je veľmi zhovorčivý a keď vidí nejakých nových ľudí v kostole, tak sa hneď prihovorí. A tak sme sa aj zoznamili s jednými mladými manželmi, bezdetní manželia. On bol tu študent, ona prišla už ako manželka s ním, bytová architektka, a tí nám prirastli k srdcu ako naše deti. Strávili sme spolu Veľkú noc, Vianoce, spolu sme piekli, spolu sme trávili čas. Sú už momentálne na Slovensku zabezpečení, pracujú tam, narodila sa im dcerka, takže všetko je v pohode, sú v kontakte, takže stále proste niekto nový. Čiže je to tiež taký odkaz, že dokážete aj vy, ktorí ste si už prešli možno tým ťažkým na začiatku, byť oporou niekomu, kto si znovu začína tie začiatky. Určite. Pomohla som dosť veľa ľuďom, ja si myslím, aj po psychickej stránke, aj otvorenosť, aj poradiť. Lebo už to, čo človek urobil zlé, nebude radiť inému. A proste povzbudiť, že nič nie je také ťažké, že proste treba začať. Začiatky sú asi najťažšie, ale vždy treba nájsť dobrých ľudí, ktorí vedia vytvoriť ten domov. Asi nie? Človeku chýba predsa len domov, keď príde. Určite. To súhlasím s vami, je to tak. Je niečo, čo vám tu zo Slovenska chýba? No určite rodina, súrodenci a netierky a rodičia nám chýbali. Dnes už akože nie sú medzi nami. Ale človek si zvykne, lebo snaď tak sme asi stavaní, že môžeme žiť všade. Že predsa len sa človek prispôsobí. A časom začne mať možno aj rád to, čo bolo na začiatku ťažké, nie? Tak sú určité veci, s ktorými by človek tu nesúhlasil, ani nesúhlasil, ale sú určité veci, ktoré sú dobré a z ktorých by sme sa možno aj my mali poučiť. Určite ste sa z mnohého poučili. Je niečo, čo by ste odkázali možno ľuďom na Slovensku alebo našim divákom skrze naše obrazovky? Ja si myslím, že ak niekto má takú túžbu odísť do zahraničia a je mladý, je to dobrá príležitosť odísť a začať na cudzej pôde, medzi cudzími. Proste chce to odvahu, chce to trpezlivosť. A myslím, že všetko ide. A hlavne zdravie, teda Amerike, hlavne zdravie, lebo určite všetci vedia, ako to tu je, keď je človek chorý a není poistený, že proste ako ľahko niečo nadobudne, tak veľmi ľahko môže všetko stratiť. Práve som sa vás ešte chcela spýtať, že či by sa mali tí ľudia niečoho vyvarovať, niečomu vyhnúť, čo ste sa vy poučili? Nezávidieť si navzájom. Lebo my Slováci si zavidíme a nie je tu čo zavidieť, pretože každý to, čo nadobudol. Nadobudol prácou poctivou a nič tu z neba nespadne. Učiť sa takej prajnosti. Učiť sa dobroprajnosti a tešiť sa. Keď sa niekomu darí, tešiť sa. Nie závidieť, lebo závisť, ja stále sa držím jedného, že závisť škodí tebe samému a ešte aj druhým. Takže myslím, že to je veľmi silný odkaz. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas a aj odvahu podeliť sa o vaše také životné svedectvo. Držíme vám palce a tešíme sa, že sa vrátite potom na Slovensko. Veľká vďaka. A ja vám ďakujem veľmi pekne, Anetka. Veľmi milo mi bolo stráviť s vami čas a dúfam, že to nie je naposledy, že sa snáď na tom Slovensku ešte stretneme. Ďakujem veľmi pekne a vám ďakujeme tiež za pozornosť. Veríme, že aj vám bolo s nami dobre.